Hlavnou výhodou Movisu je to, že umožní efektívnu a hlavne transparentnú komunikáciu od samospráv a developerov smerom k verejnosti, tým, že verejnosti bude môcť pozrieť tie plánované zmeny v ich okolí, tú plánovanú zástavbu v takej podobe, na akú sú zvyknutí. Znamená, že tak, ako keby tam naozaj boli, nemusia pozerať nejaké zložité architektonické plány alebo stavebné plány, územné plány. Jednoducho vidia to tak 3D, ako keby tam naozaj na tom mieste boli v takej podobe, na akú sú zvyknutí. Plus navyše v porovnaní s inými virtuálnymi mestami je náš systém Movis dosť presný a hlavne rozšíriteľný. Čo znamená, že sa otvárajú dvere aplikáciám, akými sú simulácia povodní, plánovanie mestskej zelene, hlukové mapy, znečistenie, osvetlenie, čiže všetky takéto veci, ktoré vplývajú na kvalitu života človeka v tých mestách.